Čo robíš? Bože. Vencil nevyhrať Pahala Premier League. Luko vyhrať Pahala Premier League. Matej je tiež jeden z našich hráčov. Toto je tiež jeden hráč. Aj Pahala hráva. To je zakladateľ. Toto je zakladateľ, chlapci. Pozor na to. A ja to viem tiež dobre hrať, ale nejde mi to. A to sú typci, to je naša partia. Náš Hloyd a Harry. Pahala útočí. Je Pahala Skills. Je to dielo. Pahala, náš zakladateľ. Povedz nám niečo o tvojom športe. No, je to úžasný, fantastický šport. Je to do riadnej riti. A ja si myslím. Nerozprávaj, lebo ty to nevieš hrať. Ja som to založil a to viem najlepšie. A Pahala, Hloyd, Pipicholec a aj iné veci. Pozrite sa. Pahala má cool víry a on útočí. Víry útoča. To bude najnovší film. Ahojte, dovidenia. Konec.